Prečo 4 veci? Prečo? Hore. Iba Jeden nám ide. Kevlar iba bomba. Ty si išli dva do skviky. Za toxikom mŕtvy. A jeden je za auto, jeden auto. Jeden je za tou krabicou jebnutou. Jeden je za bielou. Hej, ty koko, dobre som ich tam rozdal. Hore. Posledný je na catwalku. Nice. Water elemental. Si feťák. Fetáčik. Keď teraz využijem svoj, čo som sa dneska naučil. No, tak som akože... Ačko. To bude nejaký vyhypovaný, Ešte mi povedz, že tu z tej čiary a... Ne. Ja, no toto, to je to isté. Lenže tu je to rýchlejšie. A čo si smokol teraz? Skvíky, ten rožík, aby ti nevideli do mňa. Hej. Ale niečo sa padne. Otvor mi dvere, prosím ťa, natáš. Ešte počkaj. Plantujem. Tu niekde bude typek, hej? Piče, to je dobrý smok. Ja som to neplantoval, ja som kokot. Tu vedľa mňa, on je tu vedľa mňa, hoši. Za autom. Zapravdu. Auto dvaja. Jeden je mid. Do piče, toto sme dojebali. On ťa tam mohol nožikom vykuchať? Lebo ja som mal aký toto, vieš, vo smogu. And I thought I was a master burper, but now when I hate... Karambit, Case Harden, ten čo defuzuje tebe jebe. To je pozerám jebaný. Yeah. Sharkle, I love to burp. I know it's fucking nasty, but I don't care, man. Nákup. Dajte mi niekto teka, prosím vás. Hoď tam aj jedno auto. Aha, počkaj. Tek mi niekto kúpte. Tu máš. Ďakujem. No to najdu hore, cigáni. No poď, Geško. Ty kokot. Nice. Nice. Flash na Ačko, hop. Auto jeden, auto. Hej, auto. Mne ten smog absolútne nevyšiel. Nám ide. Ale to je pičovina proste. Dvaja švort, jeden za plentom jeden a dvaja švort. Kokot, na červenej, Ešte jeden čvort musí byť. Jeden tu smogu možno, to smogu. Neplentuj to. Je v tom smogu. Za autom. Asi mister. Za tretí. Jebe tomu. Granát, máš granát. Nás to hodí. Je tu vľavo. Ticho. No. No ešte, že je hluchý, kámo. Ty si to hodil, ty kokos. Však sem. Na holuby, ty kokos. Dajte mi boost, chalani. Okej. Nemáte jedno na drop? Asi nie, čo ani. Svážo, nemáš EKI? Mám. EKI. No tomu ver. No. Boost. Jeden je konektor, pozor. Nech tam je. Je to jedno. Kade ideme? Choďte cez venty asi. Ja kryjem ten konektor. Konektor je jeden, má hity. Choďte, ja to kryjem. Idem. Vent. Piče, som spomalil. Tam, kde ja kempím. Na tým bedne. Konektor. Je na plente, ja mám 10 HP, úplne vľavo bol. A jeden táha mid. CT chalani. Up, jeden je hore. Na hybne. Počkaj. Jeden je dole. Dostal som hity. Tam ceko, áno, tam dole. A hore. Skočil ti... On levo. Ty si mal vybehne, brácho.
Á, škoda. Keby si vybal, tak by sme to možno dali vrať. Ja som vôbec nevedel, že tam skočil dole. A my prehráme proti dvom ekom, tak sme jednotí. Jebnutí. Choďte ja, bomba chodí. Fade it. Chodíš ma tu na bedy, Flášo? Tu? Hej. Jeden je za plantom, za červenou. Čo teraz? Neviem. Bacha, jeden Jeden hneď tam za tým je, rohom. no. Neviem, jak sa to volá. Jeden je na bečku za to krabicou. Do piče. Ale nezapomínaj. Forklift. Hej, jeden je pri dverách. Ciganko. Jeden je pri ešte. Jeden heaven. Otočte to na B asi, to je na ono. Poďte na B. Na B sú dvaja, jeden je heaven a jeden je... Blackberry ma zabili, na plente za to krabicou zabili. Florida X, čau, maj sa dobrú noc. Stajú už stačka. Čach to niekto rozbil. No a nie. On tam asi pôjde. Hej, on tu proste čaká, ja koko náčku proste ju. To normálne do piči. Ešte jeden. Pozor na plente. Nevadí, Kde bol? nevadí. Aha. Ale proste víc sa to strela ten na bečku s bombou, on si ma tam čaká, chápeš? To je kokot. Degeš je to, no. Tomu ver, veľký. Co ti poviem? Nemáte? Si nemáte, Nemám. poď asi. Oh damn, son. Kúpte mi teka niekto, prosím. Nemám love. Díky moc. Nejdeme skúsiť B? Poďme, lebo aj tak nemáme nákup. Počkaj, ja smoknem hen tam vzadu na plente. Smoknem sa tam vzadu na plente. Granát na plant. Dobre, je tam smok. Na CT, nebo hore jeden, hore. Oranžový, môžeš pušnúť. Na plante jeden. Pošlite, poďte, poďme. Na plante je hore. Na plante je úplne vzadu. Piče, hneď mám 2 HP, kurva. A heaven. Heaven, kokot. Pič. Musíme hlavne flashe, my vždy smokneme a rozebejneme sa žiadne flashe, vieš. No. Hoďte ma aj do hore na up, berem vypo. No, som vravel, že Flášo bude prvý. Jaj, teraz vlastne nemáte lower, do piči. No, nemám vôbec. Ale potom sme tu boli predtým, mi to nedošlo, sorry, to je jedno, on má hore. Tam hrá to jeden, hej, 1-5, skoro mi kokot. Sebast, kokot. Nice. Nice. Konektor minus. Smoke do mainu. Budú ťahať B, podľa mňa. Piče, dupol som. Jeden je na shorte, dostal hit. Za ješčerkou jeden. Jeden pri aute. To je kokotina skurvená. Dneska mi to nejde, sorry ľudia. Aha, okej. Klad, je tam vzadu, klad, no. Kurva. Môže ísť. Ale tu je! Ej, tam sú, sa kurú som rovno, nebo ja neviem, ty To kokot. je buzeran. Ale tam sú dvaja, chápeš, na istom mieste, ja neviem, či sú tepli. Hraj tu tam jeden do piči, chlapci, Môžeme pomáhať. kúpiť teraz, no. Skúste to, bude. 5-2. Aha, ja som prvý? To čo?
Som si to vrátil. Ja, že som posledný, že mám 0,30 skore. Kokos, pojebaný Švajcar na sebe dáva, to chodil piči. On mi hodí flash proste na šupu. Nie je zle. Jeden je hore na hybne. No, do hlavy za 20 HP, tak si ostač kokot. Hore stále pozerá. Ty si dojebal. Mega fail. Konektor. Jak to vedel? Kámo, vôbec neviem, čo mám robiť. Pušneme spolu, poď. Máš tam, no. Akorát keď som... Nice. Jeden je konektor. Ja tak on má jaký prefer, ten kokot. Grckať sa mi chce z neho. Ide na mid, ide. Nice. Nice. To kam až tá zbraň odletela, lol. Skúste to plantnúť, ešte má... No, Ale konektor, bro. Nedub. Chod z auta, chod si z A jeb auta. na to, máš 10 sekúnd. Exit kill iba. Oh! Jeb na to, 3 sekundy, ja chodím. Máme ho. No. Ale Skúsme force, skúsme force. poďme nejaké kole už. Oni sú slabí, to hra proste jeden, to hra nejaký kokotko Smarferino. No, ten Blackberry. Však má 200 hodín. Lol. Smart pojebaný. Smar. Šmolko pojebaný. Dáme. Mám 23 HP. S SMGčkom neprestrelíš proste. Ja to jebem. A kurva. No, nádhera. Krása, brácho. Urobe po piči. Palec mi trafil. Pri Toxiku. Neviem, či to má zmysel, bracho. Flašnem ti a poď. Ešte není tam. Jeden je v maine a jeden je tu napravo, podľa mňa. Bachár nejde odzadu tam. Dám. Poď, Teraz tam proste... Jeden celú dobu, tak tam není, a keď dojde, tak sa vás chápeš. Jeden bol v maine, možno ťa obchádza cez piky nebo tak. Od auta. Škoda, ale good. 77 k No, tomu. skvělý. Good try. Kámo, to je v piči. Ani sú slabí do piči. Mega sú slabí, však ich sa dá úplne vyjednúť, povedať, čo si jebe. Poďte stred, poďte som táto... Za CT otočíme. Maybe. Keď budeme mať dve kola, tak se vás. Tam bude vypo na tom ide. Ne? Dobre, nice. Pekný smoke, pekný Je smoke. tu, on mi dá jumpshot! Jedno HP má, jedno HP. To je koko, mi dá jumpshot, no choď do piči. Mal si nejakú zbraň? Poďme A. A v konektor, bacha. Co nepočul? Ne. Počul pomer. Auto mid. My máme bombu dropnutú do piče. Nice, Rička. A bacha, konektor, Rička, konektor. Nebo short, nebo tu nejde. Cveko, pozeraj main, Cveko. Ja skúsim ísť po bombu. Je tam stále ty pekne nemusí byť.
Poď Rička, poď. To bude niekde na tej míde. Dobre, konektor je čistý. Bude v garáži. No tu niekde je kokot. To je kokot. Jak som sa zlakol. Hore pri ventách. Hore, hore. Kde je? Venty! Vino, nedúb. Jeden na streche a druhý tu napravo niekde. Na strechy ti meje sem, takže možno ťa čaká. Nice. A druhý bol toto. Pri tých ventách. Hej, podľa mňa bol pri ventách ten druhý. Je to možné. Ja obehnem sa. Máte sekúnka. 8 nábojov máš. Hodím smoke ako flash, vyjde. Išiel hore. On ešte hore, že? Hej no, To trvá je na na to. povrako. Však jasne. To je v piči. Už 4, asi 3 kola sme prehrali na čas, to je na piču. Oni sú slabí, ale ja neviem, ja som kokot proste. Vysedíte ma niekto? Hej, ja ťa hodím. Skúsme taktiku, máte niekto decoy? Kúpte niekto decoy. Mám. Tak zober so mnou pod nábečko, hodíme decoy. Hej, počkaj, ja ho iba vysadím. No tak ale... Nebo už. Idem ja. Poď. Dali. Buchti, že race je global elita. Ako sa nám darí na No piču. jasne. Má 30 No, HP na no mide. tak, to trafím do hlavy. 30 HP, mid, AWP. Granata je po ňom. Mi hodí do flash, ty kokos. Pod boostom je granata. Piče. Jeden je na shorte, chlapci. Zase s tou Nice. Na short. Pomôž mu. Nebuď, nice. Pekne. Dobre. Nice, toto je naše kolo B. Ačko plant, hej. Ačko clear. Pekne. Idem A. Sme tom baby. Mám vypo. Možno main posledne, iba flash. Nice. Pekne. Kde bol krásne. posledný? Na CT. To trvalo. No to bolo na Chce niekto vypo? Hej, ja by som ho poprosil. Tak sa otoč. Chce to niekto jednu štvorku? Ani na. Ja by som chcel, ale s tlmičem? Nie, bez. Asimister, daj mi boost. Asimister, daj mi Hej, boost. viem. To si prvý. Keď tam budú čakať na tom booste. Jeden prešiel mid. Minus na tom ide. Ja, akože sem. Tu je, hneď. Ja, napravo, naľavo, sorry. Dabí ho za Ja som 20. myslel, akože Ťažká k baby zbraň. prešiel. Jeden je tam, kde ja som kempil furt. Na mid. Short. Minus na tom shorte, minus. Nice. Mid. Konektor, Nazvi ma. konektor. Daj plant, poď. Dávam plantík. Ja som kokot. Bacha už, auto. Kokot, ale dostal granát. Kľude, chlapci. Už ide k midu. Pozor. Auto. No tak, chaloši, jo. Ten je... To čo urobil? Ja som... Videl si to? Ticho. Mid. Konektor. Konektor, tak. Konektor, čak už idú. Či? Nie, CT. Či? Asi on saveuje, nemá už čas. Lol, on ti dal úplne ťažký bunny hop, ty kokos. Vyjebaný kokot. Yes. Keď tak hovor, že to ťahá ten mid, ja som myslel, že prešiel tam na short, vieš, akože. Ja, no, hej, sorry. Pohode. Zlý call. Som potom chlapičový, že niekto to má Hej, ale strieľať. ja som proste ho videl, vo flashi som bol akorát. Jasné. To dostal najväčší flash. A poďme ešte aspoň dve kola, chlapci. 4. Asimister zase boost, please. Pik. Hodí smoke, plus triky, hej. Mid čistý zatiaľ. Na bečku, Na hej. bečku.
Hej. Aha. Ťahajú. Kokot nám ide. Ide šikmu. Highway. Už je na očku asi. Minus. Jeden... Short jeden, ne? Bacha, ide zo shortu. Slážo napravo, To je 5,90 skurvená vyjebaná. Main už. Aspoň ten plant. Nice. Ale proste kto si kúpi skurvenú vyjebanú 5,90? Ja napríklad. Tak A ja si som si nagil. kúpil. Čo to nekúpite proste, to je pičovina. To sa nikdy hrať nenaučíš, chápeš? Dobre. Kúpujem Vipo. Ne, nechcem Vipo, fuj. Ako Sme sa to boli? raskali. Nedarí. Čo nedarí, však to je teamplay, brácho. Dneska sme nejaký rozházaní. 4 4,20 ľudí na streame, nice. Tak to som skoro dostal ťažký hit. Skoro ja. Na plente. Jeden je Ventrum. Čo výpoje to? Do piče. Jeden je na plente, na side právo. Neviem, či ten nevyšiel z toho ventrumu. Pekne rička. Je CT, kokot závom. No, tak. Minus, ten vypol minus, ešte jeden na plente. Oh, sorry. Je na plente úplne vľavo asi podobne. Ale Romie, čo chlapci stojíme tak okolo. Hej, piče. je na plente, pozor. Vzadu. Nice. Heaven. Pozerám to hore, hej. Nám ide, ťahám, Ja pozerám ja hore. som istý. Choďte to tam plentnúť a my ideme odzadu. Ja by som rád. Nice. Veľmi dobre, chlapci. Veľmi dobre. Ne, do... Je tam to. Nasere vždy. No ale hlavne peniaze, vieš. Hodíte ma niekto hore, prosím? Ja ťa hodím, ja ťa hodím. Danke. Jo. No čo, Cveto, kto vede na hviezdičky, aha. Teraz nikto z nás, ale je to Hej, ale som to vedel, to vystačí. očakávaný Slažko. No. Som to brával. Konektor je clear. Sa mi ten smoke vyšiel, to som sa ako naučil. Tomu ver. Záplň to vynechaloš, mŕtve hity. Na plente, A jeden je pri aute. Malý eko, idem cez mid. Možno už za plentom, bacha. Ja som na catwalku, pohode. On tu je niekde. Z midu. Pod tebou, priamo. Jak vedel, že som hore, brácho, hej? Akože tak to by... No, okej. Ja si myslím, že niekto so mnou. Piči, zase Do našli toho. piče. Saveuj. Ja som Spider-Man. Ani to hráme, kokot. Ne, nehyb sa. Ale však čo chceš saveovať? Posledné kolo, brácho. Jaj. Tak, quickscope, noscope 360. Poď cez mid. No, tak. A my to hráme ako kokoti, však sme dvaja už na Ačku a ostatní sú v piči, vieš, a toto v kuse sa zasekávame mŕte. Takto kam som strelil jemu, ty kokot. Good hold. Tunel som mu spravil do ucha. Prohráme prvé kolo sa v piči. Tak tomu ver, že to nepiči, brácho. Úplne. Dobre, idem B. Idem B, ja. Idem A. My to podržíme z A voľu. vôbec to netrávajte, vôbec. Hej. Toto vidíte, tak mu najebem cez kokot. Na jednom cez kokot, to je. Paralizujem. A to by som nechcel, fuj. Nie, mám jednu hviezdu. Pozeraj ten mid hlavne. Ja pozerám dvere. Bčko, pôjdu B. Pôjdu Bčko, chaloši. Sú už vo ventrume. To je Bčko. Sú tam vo vente všetci. Nice. Ľavú stranu do hlavy a nič. Za 50 HP, za 50 na chápeš? Už sú na plente. What the... Jak to jak? Na dva hity.
Ale práve Mal som aj prejebali. vestu, ja nechápem. Ach jaj, No, ale proste chápeš, ja mu tam strám dvom tu dá jednotku a nebo tretiemu tam strám 5 krát do hlavy a netrafil to proste. To je moc. Nebudem Nie. pekám zabiť na dve rany, keď mám vestu a netrafil mi No hlavu. skúsime to ešte otočiť. Dá sa to otočiť v pohode. Jasné, že ešte je to niž. Aha. Začala druhá polovica. Assassin. Hej, mid. Hej, to nebude. main. Oni majú AKčka, tak sú len nafetovanie. Už je jeden do piče, on má brokovnicu. Ja to nechápem. Aj. Traja auto, kokot. Rampage. Odzadu ti ide. Asi. Toto je piča. Ale čúpni si ty kokotko 5 korunový. Ja aj mám z nich nervy, ty kokos, keď to tam hra jeden, to fakt milujem, ty vole. No čo, Force Buy? Ja kúpila som Famas Nie. vyjebaný. No, MP9 mám. To je kúpte famasky, no keď už. Tak to môžeme podržať do piče, však je to 12 5. Slážo mi šlape na paty. My zase. Mid padol. Idem mid. Že dupu tam, no. Možno pustíte. Main. Poďme. To je kokos s brokovnicou vyjebanou skurvenou pičou. Nikto mi tam nepozeral? A kto, keď som zomrel? Ne ty. Počkaj, niekto išiel mid, nie? A on vyťahňala, 5 korunový kokot. To je dosť. Prijavte jeden. Ja to jebem. To sme v piči, nemáme nákup, sme v prdeli. Čau, Losinos, čau. Fucking. Aj to piči. No. Tí, čo idú spať, dobrú noc, čaute. Idem na to, a. Pozerám dvere. Hej, to potom. tam jeden, nepočuť. Main jeden. Mid feedback. Main. Main jeden. Aha, dobre, aj do. BB, Bruno, ty kam si šiel? Obehnul ich, sorry. Bomba B, tam v konektore nám ide, čo je. To je garáč. No tak tam. Ešte jeden povedal už mi. Ja už idem Hore je nač. typek, jak sa tam dostal? Ne, On tam furt bol. Jak vie, ale jak vie, chápeš to? No, to je... Kokotkové slady. Idem mid. Je to v piči. No, dve výpaska, kámo, tak to sme dohrali. Si kúpili dve výpy. Tak nič. No. Piče. Dvaja mid. Jeden toxic. Mám toho ťahača down. Dostal Ne. taký hit. Neviem, či na booste typek je. Je na buste typek. Mám ho. Good job. V toxiku. Dvaja sú toxic. Ver. Už jeden vybehol do piče. Ide na mid. Mid. Dobre. Už to stiahuje naspäť. Rozbil šachtu.
Nerozbil. Som bol. Pozeraj Ačko. Pozerám B. Pozerám mid. Bčko. Bčko ja ho trafím a nič. Jebem díky, ty si kokot, hlavne, že dropuješ. Moje negev jedle. Išiel asi naspäť. Domenty mi nemôže, ja si myslím, že pozeráš. Mid flash. Že by to saveovali? Nemusíte byť, no. Chodte niekto na... Andy je na Ačku. Jaj. Nice. Nice. Zoberte aká, neviem, nebo ja si zoberiem. O, mám akáčku. I believe I can fly. Dajme im aspoň remízu. Mary. To je dobrý song, kámo. Idem mid, ne. Mary, kámo. Na booste Ja je určite ja typek. sorry, neviem, stavku mi to nevieš. Main. Smokli ma. To som to flashol, ježiši, sorry. Main. To bol timing, ty vole, sorry. Main. Idem už Čo, na... je to Ačko? Aha, okej. Chodil asi do šachty. Aj squeaky. Ja ostávam na tom B, ale chalani. Ostaň. Dupe mi tu squeaky. Smoke B. Ale choď do piče. Stris 015, hej, zajtra bude Q&A. Aj na B. Ne, proste ja som kokot vyjebaný almerský. Píše som. Na to jebem. Jeden je dole. No to je ta Jata. Ja už som unavený ako kokot, kámo. A ja mŕtvy. To čo si točil? Do dreva si strelil? Jata. To je cancer toto CS-ko. Tak sa mi o tom sníva, ty kokot. Kaboom! Bomb has been defused. Jata. Jete. Poďme to prejebať, nebaví ma to. Poďme trollovať. Tomu ver. Počujeme, poďte, že všetci ostaneme na T-spawne. Teda na T-spawne. Ostaňte všetci to. Jeb na to. Prečo? Ja to nebudem čakať 2 minúty, než mi sem dojdu brát. Čo? Však aspoň trošku sa vyhodím. Ja ťa nepustím, Cveko. Keď ti vyfečím. Dobre, daj poriadne. Dobre, jeb na to. To bolelo moc. Polej to. To bolo aj so zubami, ty degeš. A ty čo? Čo tu? Allah Akbar. Poď na mne. Jeden nebo tak. Allah Akbar. Jeden je pred B. 3. Ide na mid z toho Bčka. To bol on. Vzadu. Hashtag jata. Bomba. Ježiš, ja mám getra, fajn. To čo máš za nálepku, Cveko, čo ti jebe? To je jaká pekná. Kde? Neverím. Ideme otočiť z brochom. Kúpte si granáty, dajte sa na kopu a Allah Akbar. Dobre, brokovnice. Ideme to vyhrať s brokovnicami na 15-15, dobre? Dobre, ideme. Ide mi to čo som povedal, ideme to vyhrať na 15-15. Mám brokovnicu, kámo. Čak to je v podstate aj výhra, ako dobre som povedal. Lebo môžeš ísť ranka. Aj na remízu. Aj toto môžeš... Poďme všetci spolu. Keď prehráš, môžeš mať... The Shotgun Brothers. Tak?
Hej, ale akože musel by si mať tak 100 ku 0. Asi. Hej, videl som týpka, ktorý mal 36 ku 2 a mal 11. Shotgun Brothers. A prejebal. Chod do prda, chod do prda. On ma chcel zabiť teaserom, ten debil, dobre? Trošku superpower. Ideme znova, ideme znova. Ideme, pomer. Vychádza nám to. Chytili sme druhý lídy. Vychádza nám to. Treba ísť začať. Shotgun Brothers. Poďme main teraz, no. Mám Zeus. Tuto ešte každý Zeus, každý Zeus. Záhu to asi Mr. Kopsi shotgun. Ježiš, a ty nie si Shotgun Brother potom. Ďalšie kolo dáme. Chcem sa to zajebať teraz Zeusom. A ďalšie kolo už nemusíme vyhrať, vieš. Ale. Sú tu. Poď. Ale no, Ale... a sme piči. Mŕte si ma blokol teraz. Dobre, tak klač. Ja som krivý. Máš tu byť shotgun. Tomu ver, kurva. Mal som si dať čo. Čidi. Mi ju tu rozjeba klávesnicu, či? Dostal si kejsku, voli, ty koko. Tu treba otvoriť. Z takéto hry.